Európsky pilier sociálnych práv je reakcia aj na tie krízy, ktoré tu máme. Ešte stále doznieva hospodárska kríza, ktorá zanechala v mnohých krajinách vyššiu nezamestnanosť, ako to bolo predtým. Týka sa to hlavne skupín ľudí, ako sú mladí. Taktiež nám narastli sociálne nerovnosti, čo sa potom pretavuje aj vlastne do tých populistických nálad, do extrémizmu, aj v podstate do odmietania EÚ z väčšinovej populácie. Čo sa týka Európskeho piliera sociálnych práv ako takého, tak je to v podstate založené na existujúcich zmluvách. Je to nejakých 20 zásad v oblasti, ako sú mzdy, zdravotná starostlivosť, dlhodobá starostlivosť, vyváženie medzi rodinným a pracovným životom. Na týchto oblasti je tam v podstate 20, takže je to relatívne ako detailný návod. Zatiaľ nie je veľmi isté, aká podoba tomuto sociálnemu pilieru bude prisúdená. V podstate komisia teraz od marca tohto roku až do konca zberá názory odbornej verejnosti, ale takisto bežných občanov na to, čo by v tomto sociálnom pilieri mohlo byť. Jednoznačne ale môžem povedať, že Slovenská republika od začiatku hovorí, že my vítame ten návrh a myslíme si, že my jednoducho musíme na európskej úrovni urobiť kroky, ktoré zabezpečia, že Európa, tá európska integrácia nebude len v oblasti obchodu, len v oblasti finančných trhov, alebo proste nejakých iných trhov, ale že to, v čom sa budeme približovať v rámci Európskej únie, budú aj nejaké sociálne štandardy, sociálne vymoženosti, sociálne práva, pretože občania všetkých európskych krajín očakávajú od európskej integrácie, že im to prinesie väčšie zjednotenie, nazvem to tak, priblíženie sa tých sociálnych štandardov alebo životných štandardov v jednotlivých krajinách. A to nám zjednocovanie len v tej oblasti finančníctva alebo vôbec ekonomickej, obchodnej politiky a podobne nezabezpečia. Tá dnešná realita nám to jasne ukazuje. Zatiaľ sme sformulovali 7 pripomienok k tomuto dokumentu, ktoré by sme chceli, aby boli jasnejšie zadefinované, ale pre nás veľmi podstatné je, aby sa intenzívne hovorilo o konvergencii miest medzi jednotlivými členskými krajinami. Zároveň, aby sa hovorilo o minimálnych sociálnych štandardoch, ktoré sú otázkou do budúcna. Pre nás ale čo je podstatné, aby tento dokument mal aj istú záväznosť, aby nebol urobený iba preto, že odrazu sa teda niečo udialo a tento dokument, tak sa snažíme spolupráci s ostatnými členskými krajinami a zároveň aj našimi partnermi v rámci Európskej odborovej konfederácie presadiť taký model, aby tá záväznosť bola zaručená. A je to hlavne, čo si myslím, že teda bude problém väčší a bude to na niekoľko rokov, ale otvoriť aj Lisabonskú zmluvu s tým, aby sme dosiahli v tejto zmluve bolo zakotvené sociálne práva a sociálne slobody nad ekonomickými. Tak je dôležité, že tá diskusia začala. Tento podklad prvý je dôležitý, aj keď jeho črty ešte nie sú úplne vyprofilované. Jeho status tohto dokumentu je nejasný, ale je veľmi vhodný základ pre diskusiu o tom, ako ďalej bude sa prehlbovať sociálna dimenzia Európskej únie a špeciálne krajín v eurozóne. Bude zaujímavé sledovať, čo sa potom s týmto dokumentom bude ďalej diať po skončení verejnej konzultácie. Je tam niekoľko rizík, ktoré ten dokument obsahuje, neprináša nič nové, ale zároveň umožňuje na jednom mieste skoncentrovať všetky dôležité práva a princípy, ku ktorým sa hlási Európska únia ako celok na jednom mieste a potom môže slúžiť ako nejaký referenčný dokument pre ďalší vývoj v tej sociálnej oblasti.